Ahojte, asi deviataci. No, máme tu takú chuťovečku, taký možno príkladík z testovania alebo príjimačiek. A mali by ste obdĺžnik s rozmermi 10 až 6 cm, do ktorého by bolo takto nejako vpísaný kruh. Aby to bol kruh, aby to nebola len kružnica. A mali by ste treba vo výsledku vypočítať, koľko percent zaberá z celého obdĺžnika plocha kruhu. No, tak keďže je spomenutá plocha, tak pravdepodobne budete potrebovať plochu obdĺžnika vypočítať a plochu kruhu a vlastne potom trojčlenkou vyzistiť alebo cez percento vyzistiť, ako je to percentuálne zastúpenie. No, troška mi tuto niečo vrzga už v minulom videu a už som to nechcela prerábať. Bude to pravdepodobne buď kalkulačka alebo tablet. Tak nie je to nič iné, to vrzganie. No, tak sranda musí byť. Ideme. Takže S toho obdĺžnika, to viete všetci, to je učivo 5. ročníka, je A krát B. Takže ak si to dosadíte v centimetroch štvorcových, je to veľmi jednoduché, že to bude 60 cm štvorcových. To je bolo úplne bez debaty v 9. ročníku. Potom tu máme obsah plochu kruhu. Tak, tam už si pamätajte, tam sú dva vzorce. Pre obvod je bez nadruhu, lebo nadruhu máte plošné, že niečo. Čiže obvod by bol 2 πr a obsah je ten druhý, to bude to πr na druhu. No, takže obsah bude πr na druhu, takže ten obsah bude 3,14 krát. No a čo je r-ko? Áno, teraz sa tuto zastaví, milý deviatak, a rozmýšľa. Tak kde nájdem to r-ko? Tak stred bude niekde tu. Polovica, takto, keby sme si to takto prepojili, tak to je priemer. No a priemer je 6, lebo to je toto isté, to je 6. Takže na polovicu to musí byť koľko? 3. Hej? Takže potom to r-ko je 3 na druhu. Dobre, takže to by bol obsah kruhu. No a už by ste to len dopočítali, čiže 3,14 krát 3 krát 3 je 9. No a na testovanie, ale na kalkulačky môžete určite používať. Takže to hodíme aj tu do kalkulačky. 3,14, nebudeme sa to variť múdro, ale si to takto vypočítame. 28,26 cm štvorcových je obsah plocha tohoto kruhu. Tak, no a teraz oni by sa pýtali, že koľko percent zaberá. Predstavte si, že by ste mali to sú také klasické príklady, že máte trávnik, celý toto bude trávnik a tuto dáte bazén, áno. Tak otázka môže byť, že koľko percent z trávnika zaberá ten bazén, alebo druhá otázka môže byť, že koľko percent trávnika nám ešte zostane. No tak buď tak, alebo takto máte ladené, na to treba dávať pozor. Tak ideme si to, ako to vypočítať, asi cez trojčlenku, najrýchlejšie. Ak 100% je celá tá plocha, že je 60 cm štvorcových. A teraz oni by sa pýtali, koľko percent zaberá bazén. Tak koľko percent z toho je tých 28,26 cm štvorcového. Skôr ako začnete počítať, aby ste tam budete mať ABC možnosti, alebo možno ani nie, neviem. Tak koľko to je asi percent? No, je to skoro polovica. Tak musíte sa pohybovať do 50%. Ak by ste sa nepohybovali do 50%, máte to zle. No, aby sme to ukázali, ako to funguje, že tak to bude takto hore. No, takže x ku 100 je 28,26 ku 60. Zase vidíte, že treba vedieť troška trojčlenku. Aj cez percenta si to počítajte, ako chcete. Hlavne nech to máte dobre. No a keď to hodíme do kalkulačky, ja už mám predpoklad, že to bude menej ako tých 50%, tak keď by mi vyšlo niečo horšie okolo niečoho iného, tak to nebude asi dobre. Takže deleno 60 krát 100 je 47,10%. Môže to byť? No môže to byť, keď
By ste si to potom prepočítali, keď 30 cm štvorcových bola polovica, tak je to necelá polovica. No, keby bola otázka opačne ladená, že koľko percent nám zostáva z tej plochy, no tak buď si dáte rovno, tuto si odčítate, že koľko je plocha, ale zbytočne, a tuto by vám stačilo to odčítať od tých 100% a máte zvyšnú plochu. Tak, no čo tuto ešte vám môžu dať? No ešte vám tam môžu dať takú, že aký je obvod celého pozemku, to je jasné, všetko to ščítate. Aký je obvod bazéna, no tak to je tento vzorec, tam len doplníte, hej, tak 2x3,14 krát. R-ko sme povedali, že to je 3. Tak. No, ešte by mohli dať, že tuto ide smerom cez ten pozemok, treba, že ide k bazénu, alebo takto by išiel nejako chodník, ale tak to už nebudeme dneska kombinovať. Zase budeme kombinovať na budúce, tak sa tam držte na príjmačkách na testovaní a majte sa pekne. Čaute.